Takže čuste ľudia, vítam vás Zdrovíček pri novom videu informačnom na tento kanál. Takže som tu s Foxom, Deovom a s Androidom. A my... Jaký hečák mi zavesil? No, my hlavne budeme natáčať na CS 1.6, Minecraft, po prípade bude aj Fox natáčať na Call of Duty a ja budem natáčať na Call of Duty. Tak ja len CS-ko budem natáčať. Tak alebo na CS-ko, no tak proste. A hlavne chceme z CS-ka videa. No Fox, teraz ty môžeš rozprávať. Tak ja budem natáčať Mafiu 2. Keď sa nešťavujem. No. Keď ona. Tak, no. No takže ešte nejaké hente dotazy? Nie. Takže asi toľko. No, takže dobre. Takže s vami sa teraz lúčime, takže čuste. Už sa... Baby.